Čaute ľudia, vítam dnešné video. Chcem na toto video kúkaš, nezabudni dať odber a like. A keď ešte počuť taký krík, tak ako točím vonku. Ja som s pesnikou som táto líška. Tu budú ako keby tu je to časť, ona bude vždy ako sama. Bude to časti iba 10. Vidím, že tam sa môže nájsť postupa. A ako tento klíč by som vám rada chcela ukázať. Tipky na nechaj ma. Takže dáte si proste v nepropoch. Tuto pôjdete do patohu a prepačte, nehrabeň, ale budem ho dneska potrebovať na chvíľu. Takto pôjdete len dole a tu máte kufor. Dáte si ho do ruky a dáte si buď kolobežku alebo bicykel alebo vozík. Na vozíku to nie je až také ústé. Skúšam to teraz na všetky. Môže to byť aj na dvojitom bicykli, ktorý je tu asi najnovší update. Dneska je samozrejme pondelok, 25. Proste je to najprv 2 a 5.3.25. A na bicykli je to podľa mňa ako najhustejšie, lebo on je že úplne zadu. Pri vašich nohou, aspoň tak pri mne sa dá povedať. No a tento typeček, no ako volať Jack, ok, volá sa Jack. Jack. Počkajte, toto len som aj ste videli. Len napíšem proste Jack, je to normálne po slovensky. Samozrejme, to som sa napísala modrá líška, aj som vedela. Líška, modrá Jack. A to líška, modrá Jack. Jack! Ježiše! Jack! No nevadí. To, čo sa mi stalo. Ok, bude to takto. Ok, bude to proste takto. Keby si dávali viacej ako odberov, tak aby sme mali ako viacej mečov. To je potreba všetky. Takže tento, teda Jack sa nasťahoval sem. Ja myslím, že tu bude v tomto novom dome celkom pohoda. Len kľude, len ja sám. Jo, a ešte ako na začiatku nemáš odber ani like, tak samozrejme daj a nezabudni ho tam dať, inak by sme nemali merch. A dajte mi samozrejme like na všetky. No, takže ja som Jack a pozriem sa na prvé patro. O môj Bože, tu je bazén. A čo je to za svetlo? Tak ja neviem. Ten bazén svietí. Ja si ho nechám svietiť. To je posilovňa, na ktorú nebudem chodila, to je garáž. Modrá garáža, preto je toto barák pre mňa, lebo som modrý Jack. Ideálna spálňa. Ale tej nebudem spať, to je prvého patra všetko. Ok, telka, knížky do školy.
Čakaj, to je za Robuxy. Aha, to je za Robuxy. Koľko to stojí? Ježiši, tak to má. Tak to vôbec. Pekný oheň. Zapína sa, tuším, tu. Jaj. Áno. Inak to nevie, tak pri tej farme je tak zadu taký ten pri tom strašiaku. Zobrajte sa na to, kopete už ako mega dlho. A keď vám vyjde taká kartička, tak plus vám vyjde aj vrana, ona začne ako viete. Mega balkón, ktorý si chcem otvoriť. Áno, kto by ste nevedeli, ako sa otvára, no tak proste si... Keď je zamknutý dom, nemôžete. Ale ja si to robím tak, že si to vysuniem a až potom zamknem. Tu môžem bývať. Wow. Ale prší. Takže nie. Mina Shocker Alligator. Prepašte. Stôl kuchynský, ja som iba jeden, takže jedno. Prepašte len ten počítač je úplne seknú. Opäť som na tablete, len som našla v mojom šuflíku, kde mám učebnice, myšku, podložku, ktorú vám nemôžem ukázať. Podložka je malá. Každá nička je niečo. Ja chci pribináčka. Je tej laniček pribináček alebo niečo? Tej laničke, haló, je tam pribináček? Ja chci pribináčka! Ja chci pribináčka! Ja chci pribináčka! Je to niekde pribináček? Ja chci pribináčka! Ja chci pribináčka! Ja chci. Okej, toto je druhé opatra všetko. Nechám radšej na toto. Ježiše. Pekná izba. Truhla, vo ktorej nič nie je. Ne. Musím nájsť ideálnu izbu, spálňu. Pre mňa ideálna spálňa pre mňa. No samozrejme dneska nebudem spať, lebo som sa nasťahoval, ale pôjdem sa do kúpeľne odčesať. Takže toto by niekde ako tomto. Aha, tu som si zbájil ten hrebeň. Ježiši. Ja sa ako moc počítači ako nevyznám. Tak, do zrkadla a len si česať hrívku. O 5 minút později. No, tak som si už dočesal hrívku. Čo je to hrívka, tak je to tá kožená, to by mal byť každý. Aj tí, čo chodí do škôlky a majú mobil, alebo tablet, alebo počítač. Ja tak dneska nepôjdem spať. A čo, môžete mi povedať, ako znamená tento obrázok? On je úplne, že všade. No a on len potom išiel kúkať.
a potom sa len kúka na telku. A len pozerá niečo o líškach. Takže toto je dnešné video všetko. Nezabudnite dávať like a odber hlavne Čekovi, lebo pozrite, jak smutí. Takže nezabudnite, alebo točiť len pre vás tie videá. Len pre vás. Jak som slovenská youtuberka. Takže ahojte. A už aj tak je jeden, takže nemal spať. Takže ahojte, nezabudnite dávať ten like a odber na môj YouTube batný. A keď dostaneme YouTube batný, môžeme začať dávať aj merch. Alebo keď budeme mať všetky 3, takže čaute.